Ja by som tak teraz, keď sme sa modlili, tak som tak prežívala od Ducha Svätého obvinenie mojej osoby, čo sa týka vďačnosti, že Pán Boh ma obvinuje v tom, že som málo vďačná za veci, ktoré robí v mojom živote, v mojej rodine. A za chvíľu to vysvetlím. A je to aj spojené s minulým kurzom, ktorý sme mali. A že málo ho proste slávim. Málo slávim Pána za veci, ktoré koná v mojom živote. A viac som proste stále niečo riešim a o niečom premýšľam a s niečím bojujem. A keď proste sa niečo pohne, tak málo času dávam na nejakú chválu Pánovi a zase proste im ďalej do nejakých ďalších bojov a proste sa to tak nejak vo mne zakorenilo a bola som veľmi obvinená, aj som si hneď nejaké veci písala, ktoré chcem prosiť odpustenie. Ale minulýkrát ja chcem nás všetkých povzbudiť s tým, že keď sme minulýkrát hovorili a sme sa modlili potom jedni za druhých, tak môj príbeh je taký, teda, že mám doma dieťatko postihnuté dvojročnú Noemi, ktorá bude mať 2 roky a ona nechodí, nesedí a má tretí najťažší stupeň odumretia mozgu, ako následok má detskú mozgovú obrnu do všetkých 4 končatín. A veľmi ťažko bojujeme a cvičíme a je to veľmi náročné a veľa som bojovala aj s Bohom a obviňovala som seba, jeho manžela a bol to ťažký boj celé tieto 2 roky a myslím, že sme stále iba na začiatku tejto cesty. Ja som hovorila o tom, že som vás prosila aj modliť sa. A som povedala jedno také slovo na konci, že proste chcem zázrak. A viete, čo sa stalo? Proste hneď v pondelok po tom kurze. A ďakujem vám za modlitby. A bolo to pre mňa takým obrovským povzbudením, že som tu, že ma Jožko pozval sem na tieto kurzy, lebo by som ani nevedela. A som prežila také požehnanie minulé kurzy a tá sobota bola proste úžasná a naplnená duchom a sme tu slúžili jeden druhému v modlitbách. A v pondelok sa stala taká vec, že sme boli, preto chcem zdať slávu Bohu, pretože som pocítila, že musím to povedať, aby aj vás to povzbudilo. Hneď v ten pondelok po tých kurzoch sme boli objednaní na Kramáre, na jedno vyšetrenie, kde je robili ešte minulý rok magnetickú rezonanciu miechy a panvového dna. A nejaký lekár si tú magnetickú rezonanciu ešte raz zobral, vtedy vylúčili operáciu panvového dna, ale nič sa tam neriešilo vtedy s miechou. Ale zobral si to jeden lekár, ktorý je nejaký špecialista na anomálie, jediný na Slovensku. A nás kontaktovali okolo Vianoc, že máme prísť ešte raz, pretože tento lekár si nás dal predvolať, lebo našiel na tom nejaký vážny nález na tej mieche. Tak sme sa vlastne potom, ako sme tu boli, teda ako som bola, tak to bolo hneď v pondelok, išli sme tam a boli sme tam celý deň, je to nejaký neurochirurg, my sme ho ani nikdy nevideli, ešte sme tam dlho čakali, lebo ešte išiel na operáciu. Zoznámili sme sa tam s mnohými rodinami, ktoré mali proste tragický príbeh, pretože tento neurochirurg všetkým operuje miechy, alebo nejakými vstrekmi, alebo nejakými predlžovaním, alebo nejakými rôznymi. A všetky tie deti sú ochrnuté. Proste zásah do miechy a ja už som si proste ten scenár zase plný strachu a domýšľania. Som bola tak z toho úplne paralizovaná celý ten deň. Sme tam prišli nejak o 9 a dostali sme sa na radu o 3 s malým dieťaťom. Tak si viete predstaviť, čo to vo mne aj tie zoznamenia s tými deťmi, čo to vo mne akože tak robilo, čo sa vo mne dialo, aké strachy som mala. A už ako sme mali, už bolo naše čísielko a môj manžel mi hovorí, poďme sa modliť. Ja hovorím, poďme. On, ako sa mám modliť? Ja hovorím, neviem, nejak sa pomodli. A on hovorí, vieš čo, ja sa pomodlím, aby tam ten doktor nič nevidel na tej rezonancii. Ja hovorím, prosím ťa, ako tam môže ten doktor nič nevidieť na tej rezonancii, keď on už to tam videl na tej rezonancii a už si to pravdepodobne spísal, on nám proste už opíše ten nález a už nám povie, teraz sa pripravte na operáciu, urobte si predoperačné. Tak on proste v takej tej svojej jednoduchej viere, a on je pre mňa týmto veľkým príkladom, sa modlil, Bože, ty si Boh zázrakov a ty to môžeš zobrať aj z toho snímku tej magnetickej rezonancie, aj z tej miechy a proste nič tam ten lekár neuvidí. Čiže OK, tak zasvietil naše svetielko, vošli sme dovnútra a ten doktor sa pýta, kto ste? A my hovoríme, Osipová Noemi, meno pacienta. A prečo ste tu? No, vy ste si nás dali zavolať, že ste našli nejaký nález. My sme tu boli úplne na inom oddelení a magnetická rezonancia. Vy ste niečo na tej mieche našli, nejaký vážny nález, ste si nás dali zavolať. On, aha, tak sa na to ešte raz pozriem. Jak vsúval to CDčko znova do počítaču, tak cezo mňa išli zimomriavky, pretože ja som vedela, že sa to teraz stane, že to povie. On to tam proste pozeral pri nás 5 minút, 10 minút. A hovorí, ale pani Osipová, ja tam nič nevidím. Ja hovorím, ja neviem, čo sa stalo, aká sa stala chyba, že som si...
A ja si hovorím, tak počkať, to je kapacita celoslovenská, ktorá si nestráca čas, že si dáva pozvať pacientov od niekiaľ zo Slovenska, že príďte sa, ja sa potom ešte raz pozriem, hovorím si, toto nie, to je nejaké celé zvláštne. A môj manžel pri dverách sa držal kočík, mala Noemi v kočíku celá vystrašená, tak keď vidí biele plášte, a manžel taký celý víťazoslávne, už s vďakou Bohu, že proste sa to stalo. A ja som bola úplne, ja som v ten moment, ten lekár bol celý z toho taký mimo, že on normálne vstal a odišiel, tam bola taká prepojená ordinácia, okamžite odišiel, že som mu ani nestihla vydať svedectvo, že proste, a ja som bola z toho taká v šoku, celú cestu po diaľnici som proste rozmýšľala, môj manžel mi hovorí, tak si teraz vyber, alebo ti Pán Boh uverí, že ti Pán Boh urobil zázrak, že ľudia sa za ňu modlia a Pán Boh urobil zázrak, a proste na tej mieche nič nie je, alebo si povieš, OK, tí lekári sú takí hlúpi, že raz tam niečo vidia, raz tam niečo nevidia a proste budeš šomrať. A ja som proste v ten deň, v ten pondelok, a to bolo práve po týchto prvých kurzoch, keď som povedala, ja chcem vidieť zázrak a som vás prosila o modlitbu a ten zázrak nedal na seba čakať, lebo náš Boh je Boh zázrakov a ja mu chcem vydať proste slávu Bohu, že proste ten doktor bol taký z toho stratený, že chodte domov, ak budete mať voľakedy nejaké problémy a ešte sa nám aj ospravedlnil, proste zmizol z ordinácie. A ja som do večera musela prijať proste, Bože, je to tvoj zázrak a ja sa korím pred tebou, padám pred tebou a chcem mu vydať vďaku a oslavu a chválu aj dnes, pretože je to náš Otecko, ktorý je Boh zázrakov. A chcela som vás týmto povzbudiť, že aj tieto kurzy, že sú také úžasné, že môžeme aj takéto veci prežívať. A takisto som bola u brata rada na poradenstve a takisto sa za mňa modlil, pretože som mu nejaké veci zo života povedala. Prežila som obrovský pokoj, také odpustenie samej sebe. Tiež som sa vo veľa veciach sa viním v živote a Pán Boh ma zachránil od veľa, veľa hriechov v mojom živote a robí ozaj so mňou nové veci a všetko inak. A bolo tak nejak bratovi ukázané, že mám problém odpustiť sama sebe, že Boh mi odpúšťa, už urobil som mňa nové stvorenie. A tak som prežila obrovský pokoj a preto som tu teraz dnes znova a sa veľmi teším, že nás je tu dnes viacej a chcem vás tak povzbudiť, že proste sú to úžasné semináre a náš Boh je veľký Boh, ktorý nás spája takých rôznych, s rôznymi minulosťami, s rôznymi bojmi, s rôznymi obviňovaniami sa, neodpustením a že tuto môžeme nachádzať pri Pánových nohách to miesto, kde môžeme to tam spolu niesť a zápasiť jeden za druhého.